Teraz ti poviem 3 dôvody, prečo nás navštíviť. Prvým je chuť a kvalita bez kompromisov. Našu kávu si vyberáme poctivo, aby v každej šálke vznikol jej charakter a bola urobená s láskou. Druhým dôvodom je atmosféra, ktorú inde nenájdeš. Či už potrebuješ naštartovať do pracovného dňa, alebo hľadáš príjemné prostredie s tichou atmosférou na rozhovor. U nás si vždy ako doma. A tretím dôvodom sme my. Veríme, že káva a dezert chutí najlepšie s úsmevom. A my sme tu presne na to, aby sme vám spríjemnili deň maličkosťami a vy si vychutnali naše produkty, ktoré sú robené s láskou pre vás. Otvorení sme pondelok až piatok od 7 hodiny do 21 hodiny a v nedeľu od 8 hodiny do 20 hodiny. Veríme, že sa u nás zastavíte, pochutnáte si a tešíme sa na vás.